Bolo to veľmi napínavé. Chýbala posledná hra a zvládli sme to? Dokúkajte do konca. Kámo, nice! Čaute, vítajte v dnešnom novom videu a v dnešnom novom videu budeme hrať Brawl Stars. A v dnešnom videu by som sa pokúsil dať svoj prvý max rank na Griffovi a pomôže mi s tým Dalu Gaming, ale ešte predtým tu máme tieto daily gifty, takže tu máme jeden normálny star drop a bohužiaľ super nevadí a potom by sme tu mali mať tento legendary star drop. Klikám na to a čo nám padne z legendary star dropu, to sa dozvieme o pár sekúnd. Klikám na to, čo nám padne a hyperchargeka na kolet, kámo. Hyperchargeka na kolet mega dobrá na haste. Reálne, kámo, kolet, hypercharge a haste je najlepšie, čo môže byť, takže som spokojný, aj síce keď kolet moc nehrajem, ale som spokojný, aspoň musím mať peniaze na nejakú hyperchargeku. A jak si môžete všimnúť, mám 821 trofejí a začíname pušovať 19:00. A je tu táto mapa, takže by sme sa mohli vrhnúť na push. OK, teda máme prvý power a ideme skúsiť asi vyťažiť nejaké chest, keby sme mali powery. Tu na hneď je Mortis a Spike, kamo ja neviem, či to dám, lebo akoby Brawl Stars som dlho nehral. Takže to bude celkom ťažké, kamo. Nice, on má jedno, kamo. Nevadí, tento Gale, kamo, na E. No a teraz to bude hard, kamo. Som slabý, bohužiaľ, ale skúsime to nejak dať. Toto bude mega hard, kamo. Kamo, pomoc, dead, kamo, nice. Zás mi to seklo. Kamo, hrozne mi to seká. Lebo robí nervy, kamo, to je. On, kamo. Takto si robí srandu. Kamo má jedno. OK, kamo, Dalu Gaming clutch. A teraz ja ho musím zachrániť. Takže OK, no tak to je GG. Nice, dead. No tak toto bude hard, kamo. No to je GG. Tá Nita, keď pôjde po mne. Toto bude hard, kamo. Týchto musíme zabiť. Jo, oni sú 7 pavroví. No. To asi GG, kamo, ne? Poď. Dead, kamo. Au. Ja som dead, kamo. GG. Nevadí, druhé miesto stačí, kamo. Nice. Máme tu star dropík, bohužiaľ rare. Ďalší rare. OK, už sme niečo z Dalu Gaming pušli a z 823 trofí, alebo koľko som mal, mám 909, kámo. Už sa to pomaly blíži a už tam budeme mať tú 1000. OK, teda už sme sa tu spawnli a ideme si vyťažiť tieto tu čestky. Takže jo, budeme mať že 4 powery, čo je mega nice. A tu na hneď vidím Gina. Takže ale musíme si dávať pozor, kámo, lebo toto už není sranda na týchto pohárkoch. A jo teda. Väčšinou budem ticho, lebo sa musím sústrediť, aby som dal ten max rank. Takže jo, a asi ideme na tohto Gina, kámo, ale... Jo, radši ne, kámo, radši ne. Tu máme Mika. Jo, 8-čkový kit, kámo. No, tak to asi teda sa lúčim. Jo, kamo, tak to není zle, to není dobré. Jo, kamo, Dalu Gaming zomrel, pecka. Musím to trocha prekempiť, lebo, kamo. Ty kokos. No, GG asi, ty vole. GG, kamo. Daj, kamo, dobrá. No, kamo, hej, Dalu Gaming to poťahal, kamo, teraz. Jo, ale on dá na ňo ultimátku. To najdobré. Sú 4 týmy, musíme dať aspoň ten tretí tým, kamo. 2, 1, 0, ja ich tam vyspamujem. Teraz. No poď, kamo, no poď. Kamo, zase mi to seká. OK, sú 3 týmy.
Skúsim zabiť tohto. Kámo, on má jedno. Poď hore. Kámo, nice, duo showdown. Je to tam, kámo, máme plus. Akože ten bas, alebo jak sa volá, mohol zomreť. Mal síce jedno 3, 2, 1. Kámo, nevadí. Druhé miesto sa cení. Takže plus máme 918. Ozývam sa po dlhej dobe. Koľko je po 9. A od nejakej 7. sme začali natáčať. Mám 964 pohárkov. Jak môžete počuť, môj hlas není na tom dobre. Som unavený, som netrpezlivý, kámo. Reálne už tu pušeme 1,5 hodiny a pušli sme teprve 100 trofejí. Aj keď nám chýba už málo, tak vždy sa stane to dokola, že dostaneme mínus pohárky a potom ich dostaneme naspäť tie isté a potom dostaneme ešte väčší mínus a dáme naspäť pohárky a toto isté dokola. A kamo, už som netrpezlivý, ale čo jedine cením a čo sa divím, že Dalu Gaming a má tu trpezlivosť mi pomôcť pušnúť tie trofeje, čo sa fakt, že divím. Takže akoby Dalu Gaming, ja ti už rovno teraz v strede videa ďakujem hrozne moc, že si trpezlivý. Určite mu nahoďte odber. Dávam tu fotku jeho kanála, rovno ho označím v popisku videa, takže mu určite nahoďte odber. Kámo, posledný, poď. Je to GG asi. Kámo, Dalu Gaming znova poťahal. Kámo, nice, plus 9. 967 trofejí, máme silver 3, kámo, za chvíľu máme gold. Kámo, máme tu asi predposlednú hru, kámo, matematika mi teraz nefunguje. Takže mám 50. rank, 14 pohárkov mi chýba. Takže musím sa snažiť aj s tými lagmi, keď natáčam. Takže asi očakávate, že túto hru budem celú ticho, lebo to je asi last game. Chill. No super, zase hovorím, kamo. Nesústredím sa. To Kenjiho. Dead, kamo? Kamo, tam je Hank, ježiš ty. Hej, kamo, Hank. Ježiš, Riko, ten mi tu chýbal. Ježiši Kriste. Ten Hank vie, že sú... Jasné, kamo, on vie, že som tu na proste. 4 týmy, no do keľu. No poď. Dobre, kamo. Barley, kamo, super, hej. Ty si mi tu chýbal, teda. Navidí Dynamite je horší. Hej, tohto by som mali z tohto baza. Kamo. Vytlačiť aspoň. Ty vole, hej, Colt. Aj ten Barley. Nice, kamo. 3 týmy. Ne, prosím, prežiť. Do keľu! 2 týmy. Dobre, chill, musím byť ticho. On o mne nevie, že? Nej, som tu. No jasné, kamo, on o mne vie, proste. Kamo, ne, prosím. 4 pohárky. 4 pohárky. No tak ideme ďalej. OK, posledná hra, teda. Takže jo. Dalu Gaming sa tu už krúži, lebo vie, čo znamená posledné 4 pohárky a je to u konca, kámo. 1,5 hodiny alebo 2 hodiny trápenia, kámo. Jo, dobré. Teda hlavne, čo sa musím sústrediť, takže túto hru budem fakt ticho. Takže, no, budem sa snažiť rozprávať, ale, kámo. Dúfam do keľu. Au. To je zase nejaký Momondela, bez tak. OK, to je 6-kový krov, super. Kamo, zase mi to seklo. Dynamite dead, kamo. Reálne ešte 5 tímov, koľko tu zomrelo týpkov a ešte 5 tímov. Čo to je? Ona si dala invis, kamo. Má invis, no jasné. Ja nemám rád takýchto týpkov proste, čo len tak celú hru utekajú. Znova mi to seklo. Ja nemôžem. Ty vole, seklo mi... Prosím, nie! Dead? Poď. Dead? Ne, Dalu Gaming. Dobre, kamo. Poď. Je to tam, kamo, max rank, je to tam, kamo. Dalu Gaming, kamo, nice.
Je to tam, kámo, 2 hodiny trápenia, je to tam, kámo, nice. Ešte prvé miesto. Kámo, máme to tu. Máme to tu, chlapci, kámo. Máme to tu. Kámo, my sme to dali. My sme dali max rank. My sme dali max rank, reálne mám 6500 pohárkov a ja mám max rank. 2 hodiny trápenia, kámo. Stálo to za to. Stálo to za to. Kámo, max rank, ja proste mozog mi nemozguje. Kámo, bez pomoci Dalu Gaminga by som to určite nedal. Hovorím vám toto. Toľkokrát, čo ma poťahal Dalu Gaming, kámo. Však sa sami pozrite na jeho namakaný profil, kámo. Hej, Dalu Gaming, vážne ti moc ďakujem za tento úžasný push. Síce veľa trápenia, ale užil som si ho. A jo, teda, max rank je doma. Môj prvý max rank a ešte z Dalu Gaming. Jo, teda, z dnešného videa by to bolo všetko. Ďakujem Dalu Gamingovi. A jo, teda, vidíme sa v ďalšom videu. Zatiaľ, čau.